Ten timeout nejako ovplyvní domáce hráčky, ktoré rozhodne potom trošku kostrbatejšom úvode začali dať odvážnejšie, ale najmä presnejšie, potvrdzuje to aj tento kôr. Víková strela za 3 body a úspešná tentokrát. Pisová aj prichádza Karolína Kardošová so 6-kou. Tak snáď bude Krajčírová v poriadku. To bola obrovská strata pre domáci tým. Rozhodca bol neoblomný a možnosť na rýchle zakončenie a break na opačnú stranu Filická. Piscová zatiaľ 5 bodov a 1 doskok. Čo sa týka štatistík, tak úspešnosť streľby 42%, 55%, za 2 body 47-66, za 3 body 35-33 a strely pri šestkách momentálne 4 zo 6, 5 faulov trestné hody, ale potom už tých nedovolených zákrokov na domácej strane až tak veľa nebolo. Valiarová sa snaží potiahnuť väčšinu hostujúcich akcií, ale teraz možnosť na jednoduchý kôž na opačnej strane. Úspešne zakončený pistol 20. decembra. Ešte predtým Ivanka prídu na iné Slovane a doma proti MBK so Sláviou, no a následne tento duel a do konca základnej časti ešte potom týmy odohrajú dovedná 5 zápasov, no a potom sa nám tá tabuľka čiča niečo a so zápasom vymyslieť. Ono sa Banskobystričanky budú snažiť zakončiť spoza perimetra, teraz odvážne Piscová. No a stále jeden jediný blok pre Ninu Oravcovú. Strela za 3 body, nepresná, úspešný doskok pre Rostockú a možnosť na rýchly break. Olíková